Dobrý deň, práve sa vraciam do zasadnutia zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja. Dnes boli veľmi dobre pripravené materiály na rokovanie a môžem povedať, že sme naozaj schválili veľmi veľa rozvojových projektov. Na niektoré je potrebné spolufinancovanie, na niektoré vôbec žiadne. To napríklad v prípade debarierizácií budov stredných škôl. Schválili sme spolufinancovanie vybudovania okružnej križovatky pri Hypernoe vo Zvolene. To je dlho riešená téma, ktorá čaká na realizáciu, takže to bude teraz už umožnené. A takisto nám boli predložené viaceré informatívne správy, napríklad informatívna správa o tom, ako je implementovaný integrovaný dopravný systém, ktorý už zdá sa prekonáva nejaké detské zlyhania, detské choroby, takže už by mal fungovať celkom dobre a stále sa pracuje na jeho zlepšení. Tak vám prajem pekný deň ešte a ozvem sa s novinkami zas na budúce. Dovidenia.